ktorý jej dával stále peniaze a takto požičiaval jej, takže tak. Takže to nie je také, že bol nejaký zlý. Ja si myslím, že veľmi dobrý bol k nej. Veľmi dobrý bol k nej, aj keď to nie je jeho dcéra. Môže byť, lebo zase ona mi hovorila na ňo iné veci, však takisto jak na mamku mi kydala, lebo mala kde bývať, tak mohla kydať, lebo ja som tam bol u nich. Tatko, daj mi cigaretu, daj mi peniaze, daj mi jesť. Nie. Vy niečo dostala, ale dostala. Však chodila si, aký býval auto, Peťa, chodila si k mamke pre peniaze. Teraz tak povedal mamke, že ešte raz, keď pustí Máriu do bytu, ako do tohto bytu, to teraz dneska ráno, že keď ešte raz ju pustí do bytu, tak on si zadá automaticky bývanie ako podnájom a že on ide preč. No a mamka tá hneď začala plakať, že nie. Mária tá začala zase vykytovať také bičoviny, že... Tak jasne, ona vždy do útoku. Kto si ty, to je moja mama, tak nemôžeš mi zakázať, aby som sa s ňou stretávala a čo sa ty do toho staráš a toto. Ale zjazuje to jej mama. Ale mňa to ani nebaví počúvať. Ale jak ju Peťo vyhodil, zjazuje mama. Lebo tatko má pravdu. Má určite. Lebo viem, aká je aj ona. Lebo fakt je to tak, že tatko nakúpi tie veci, nakúpi všelijaké jogurty, nakúpi rolíky, pičoviny, salámy, pičoviny, proste jedlo, chalej, nakúpi a ona si to automaticky berie, aké by to ona kúpila, aké by to bolo jej, no. A potom, keď príde k tomu, že takto začne, keď to uvidí druhýkrát, alebo už druhýkrát sa to stane, tak takto sa ozve a ona začne. A my nekupujeme a vy nejete naše veci. Tak my kupujeme, ale málo kedy. Áno, za čo by ona kupovala, ne? Nie je za čo. Je za čo, len že to je na trávu. Na tú pičovinu. Ale to je, aj takto je taká pičovina tráva, že to nie je tráva. To je, vieš čo to je? To je vyhasovanie peňazí. Celko, ja už som rok a pol nefajčím, prestal som s tým. Sem tam si vypijem. No ja keby zhúlil trávu, tak furt len spím. Na to uspáva. Mne to nič iné nerobí, len ma to uspáva. Niekedy by bolo pre mňa dobre silné, lebo ja mám problém so spaním celkovo. Preto robím len nočné. A preto, jak môže ona tvrdiť, že Maja, že celé dni vás sledujem. Ja dojdem z nočnej. Nejdem hneď domov, lebo pobudil by som fotrovcov. Preto idem na pumpu, dám si kávu, idem domov, dojdem akurát, dojdu chvíľku za mnou, okolo 8 chodia pre mňa, okolo 8 chodia pre mňa, chodím robiť, upratovať baráky, vieš. Takže, vtedy som častejšie chodil, lebo bol ten most cez Vrakúňu, vo Vrakúni robili a preto som chodieval do Kolieska ráno, lebo o 10 sme sa stretávali, tu ma vyzdvihoval o 10 na pumpe, vieš. Lebo chalan býva vo Vrakúni, ale za mostom. Takže musel byť dookola chodiť cez Gagarinku a naspäť, cez tú najväčšiu zácpu, tak sme sa stretali aj tu. Preto som, čo robili most, chodil pravidelne každé ráno do Kolieska. Ani ne, tak idem na pumpu, lebo potom len. Tak počkaj, ja niekde zaviažem to počkanie, ja sa musím niekde vyskúrať, lebo ja to pustím. Ja som koľkrát púšťal z týchto kníh. Ja to pustím, ale nemám cigaretu, Daj, chytím ti ho. Jasne, nemám problém. Hej, Jaskal. Jaskal, čakaj. Počkaj, zostaň tu. Čakaj. Jaskal. Dojde. Jaskal. No. Tak tu do Otníkov vedie. Ja viem. Čo je? Tu je Peťo.
Ty kokso, to už je one. 3:45. 3:45, 8:40. Sa divím, že mi nevolala ešte z pumpy, že kde som. Tu je zastávka. A kde sme? Kde sme boli? Tu sme boli dole, pri tomto strome. Počkaj, no, idem ti. Ja už mám vyššie, ja už mám dosť. Toto ja mám výhodu, keď som bol aj na šrot, vždy som si pamätal všetko a vždy som došiel domov. A vždy som si všetko pamätal. Neviem, či je to niekedy výhoda, ale nevýhoda. Ja tiež dojdem vždy domov. Niekedy sa stane, že nedojdem, ale to veľmi málo kedy. No, ale ja som väčšinou došiel a ešte si všetko pamätal. Ale zase nic nepamätám. Práve že ja si pamätám, mňa brávali piť a ja som vypil vždy najviac, ja len tvrdé som pil, žiadne pivo, víno, nič, len tvrdé. Do 2 litrov som vypil a vodil som druhých domov, preto ma brávali piť, aby som ich povodil vždy. A na druhý deň som im hovoril, kto čo vystrajal. No, tak aj ja. Ani ja nepijem také pivo a víno. Ale teraz, tento mesiac, nejak, neviem jak, Tačko mi dal ochutnať oné pivo. Ale tiež není pivo ako pivo. Dal mi ochutnať pivo, no dal mi, nie že ochutnať, dal mi z Budweisera. Len tak, že či chcem. Oni, vieš čo, dám si. Dlho som nepil pivo, dám si. A odtedy mi nejak začalo chutiť. No, a Maja mi pičuje, či aj chodí do Modečka. Poprvé, dajú mi tam pivo, to sa nedá piť. Dám si v kolesku pivo, vypijem ho jak vodu. A tiež 12 pijem. Aj tam. A po druhé. A kde je, čo je MHDčko? MHD? Modečko. No, Modečko. To je oproti mne, u suseda. Ale tam chodím vždy, no tam, kde bývam. Ale tam, lebo ja som, tam chodím len kvôli známym, čo pokecať si, vieš, bežne sa s tým nestretnem a viem, že večer sú tam. Tak, ale ja tam moc nechodím, od drahý je. To, čo tam, tu si dám ten, v kolesku si dám rum, lacnejší jak oný, ten patok myslím, tie umy. No. Ale je lepší jak ten, čo má on Modečku. Lebo to, čo má kvalitnejší umy, to sa nedoplatíš, to je drahý. Tu sú lacnejší. A už tu majú aj kvalitnejšie už rumy teraz. Odkedy tam robí Oliver, tak oné, troška to ide hore. Aj kvalitnejšie alkoholy. A radšej dám tu v kolesku za kvalitný rum 2,50, jak euro 50 za obyčajný lieh ochutený, no. A z toho ti jebe na hlavu. Lebo keď piješ kvalitný, ja odjak živaj, radšej budem piť kvalitnejší alkohol, drahší, ale to ti nejebe na hlavu, není tak na piču a môžeš piť normálne, to je to. Teraz ja to mám také, teraz tu mám niečo, to ja vypijem, kým dojdem domov, budem taký, že... Viem, však aj vtedy, čo sme boli v tom februári, to som ja mal vtedy národky, čo sme sa boli, čo si bol tak dlho na záchode a potom som ťa pomáhal ešte odniesť až do bytu. To ani nevíš? To koľko? To ešte zo začiatku, jak oné bolo. No a čo? Jak ste skončili v cirkuse, ne? Vtedy cez zimu, ne? A ste boli u jej mamky a vtedy ešte chceli pokecať si. Čo a jak vysvetliť si? Ty si došli na tú OMV-ku. Ty si zmizol na záchod a Maja mi hovorí, nehovor, že Peťovi, že sme spolu spávali, lebo on ma a celá, aby som ti zatajil kopec veci, vieš. A ty si došiel potom von, bo sme pili, ty si dal pár gogov a bol si mimo hned už. Tak som ťa pomohol